Dobrý deň, dnes tu máme na recenziu automobil BMW 730 LD. Je to automobil presne podľa chuti PC Review, to znamená možnosť pripojenia na internet, vyspelý navigačný systém, možnosť prepojenia s mobilnými telefónmi alebo s tabletmi a takisto je to automobil, ktorý má v sebe prvky aktívnej bezpečnosti. Tento automobil sme dostali priamo z Nemecka, preto je aj ešte stále na nemeckých značkách, takže budíme takú celkom zaujímavú pozornosť tu v Bratislave. Napriek tomuto sme ho vyskúšali v našich slovenských podmienkach. Je to veľká limuzína. Objem motora v tomto prípade je 3000 kubických centimetrov, je tam 8-stupňová automatická prevodovka, je to 6-valec a dá sa povedať, že tá maximálka je niekde vyše 250 km za hodinu. Čo sa týka spotreby, výrobca udáva 5,9 litra na 100 km. No je jasné, že kto si kúpi BMW, tak nebude jazdiť nejako super opatrne, takže v našej prevádzke dosiahlo toto vozidlo spotrebu 7,5 litra na 100 km, čo si myslím, že na luxusnej BMW je celkom v poriadku. Keď sa pozrieme pod kapotu, tak ako to už pri dnešných automobiloch býva, možno, že tu môžete doliať prevádzkové kvapaliny, ale nejaké generálne opravy pri okraji cesty to už dneska nie je tá doba. K autu dostanete kľúčik na bezdrôtové ovládanie, to znamená, nemáte ho kde vkladať, stačí, ako ste ho mali vo vrecku a môžete naštartovať auto bežným gombíkom. Podstatné je, že tento automobil je pripojený na internet, to znamená, na diaľku môžete skontrolovať, či to auto je alebo nie je zatvorené. Ešte pripomeňme, že servičkový rad BMW samozrejme existuje nielen s dieslovými, ale aj s benzínovými motormi a rovnako existuje aj edícia hybrid. S týmto automobilom sme zrealizovali na Slovensku vyše 1000 testovacích kilometrov. Ocenili sme veľkú nádrž na 80 litrov nafty, čo dáva obrovský akčný rádius a takisto nami namerané zrýchlenie z 0 na 100 km bolo 6,2 sekundy, čo presne súhlasí s údajom od výrobcu. Najlepšie sa BMW 730 LD cíti na diaľnici. Toto je automobil, ktorý samozrejme je pripravený aj pre komfortnú prepravu cestujúcich na zadnom sedadle. Je tu dostatočne veľa priestoru a je tu displej s uhlopriečkou okolo 9 palcov. Vo výbave je samozrejme digitálna televízia, takže ja môžem prepínať programy alebo mať celú multimediálnu výbavu so sebou. Výhodou je, že tento signál mám v tomto prípade aj vtedy, keď automobil je v pohybe. Kdežto na prednom displeji je možné sledovať obraz z televízneho vysielania alebo signál z internetu len vtedy, keď automobil stojí. A ideme. Len sa stále to musím nejako dostať, takže mám tu navigačný systém, ktorý by mohol pomôcť. Bratislava Kladianska, to je dobré, redakcia PC Review. A dávame štart. No, prvá nevýhoda, slovenčina, to sa veľmi nehráme. Ovládanie navigačného systému v angličtine. Ten celý multimediálny systém so mnou komunikuje v rôznych jazykoch, ale ani čeština. Je tam maďarčina. Takže pre naše pomery možno angličtina, možno nemčina. Režimy prevádzky, to je zaujímavá téma, takže volím jednoducho. Volím ekologický režim, zmenil sa mi multimediálny displej, takže mám v modrej farbe, ekologickej farbe zobrazené všetko. Áno, točím doprava a idem do redakcie. Alebo si zvolím režim šport, takže volím šport, ktorý sa mi vypnú viaceré systémy, toto je Sport Plus. Ako hlavný displej mám potom otáčkomer, lebo o tom to je. Zmenil sa mi režim prepínania automatickej prevodovky. Samozrejme ide o veľa väčšiu spotrebu, ale chcem to. Chcem režim šport, tak ho mám. Tak toto nejako vyzerá potom pri tom športe. Toto auto naozaj môže byť pripojené na internet. Tak ako ho máme my tu z testovania na nemeckých značkách, tak vybavený nemeckým internetom, to znamená SIM karta, je priamo v tomto automobile. Tá verzia, ktorá sa bude predávať na Slovensku, tá je prepojená s internetom tým spôsobom, že mám cez Bluetooth pripojený svoj mobilný telefón a týmto spôsobom je toto auto pripojené na internet. Mám k dispozícii všetky informácie, kedy je napríklad servisný interval. To auto ma samo upozorňuje, že mám ísť na servisnú prehliadku. To auto ma upozorňuje, aký je tlak v pneumatikách a aká je teplota pneumatík. Jednoducho, tu sú všetky informácie
na jednom mieste. A rôzne nastavenia si môžem nastaviť skutočne, ako toto auto svieti, ako sa zatvárajú dvere, či sa zobrazujú informácie na prednom displeji, alebo je to vo vnútri. Mám možnosť toto auto si nastaviť presne podľa seba. A je tu aj aktualizácia softvéru. Ja jednoducho pripojím tento systém na internet a môžem aktualizovať softvérovú výbavu, ktorá je v tomto automobile. Takže toto je auto, ktoré sa stáva vlastne časťou nejakého informačného systému. Má svoje ovládače, má svoju aktualizáciu, spolupracuje s iOS zariadeniami alebo s Android zariadeniami. Takže toto je také auto, ktoré prináša skutočné prepojenie na internet. Môžete si napríklad nastaviť doma ciele vašej trasy a tie sa prenesú priamo do navigačného systému. Ďalej môžete prijímať maily a takisto aj SMSky s tým, že ich prečítate na veľkom displeji, ktorý je tu vpredu. Čo sa mi veľmi páči, je navigačný systém. Toto je skutočne navigačný systém, ktorý je aktuálny. Má napríklad tribinu, čo málo ktorý z navigačných systémov už má, to znamená novú diaľnicu na Slovensku. Má 3D budovy, zatiaľ len v Bratislave, podľa toho, čo sme zistili. Ale napriek tomu, je to naozaj vynikajúci navigačný systém, ktorý dokáže aj na Slovensku viesť úplne presne na jednotlivé ciele, ktoré zadáme. Prvky aktívnej bezpečnosti. Bez toho, aby som cestoval s pripojeným pásom, je to takmer nemožné. Ten zvuk je tak intenzívny, že ja sa radšej pripnem. Pri rýchlosti 18 km za hodinu sa ten pás viditeľne pritiahne a drží ma naozaj v tej polohe, ktorá je bezpečná. Ďalej mám tu podporné systémy, napríklad z prechádzania jedného pruhu do druhého bez označenia smeru a bez smerovky. Pokiaľ to urobím, ten volant zatrasie ako keď chodím po novej diaľnici a tá má svoje vrúbkovanie. A jednoducho, keď prechádzam takým divokým systémom z pruhu do pruhu, tak to viem veľmi jasne rozlíšiť a ak by som bol nejaký rozospatý, tak okamžite viem, že nejaký problém tu je. Aktívny tempomat, vynikajúca vec. Nastavím si svoju rýchlosť na tempomate a okrem toho zadám vzdialenosť od predchádzajúceho vozidla a BMW dodržuje túto vzdialenosť a to až do zastatia. Pokiaľ zastane auto predo mnou, zastane aj toto vozidlo. Pokiaľ sa pohne, pohne sa aj toto vozidlo. Možno, že v meste to není až také super, ale na diaľnici je to forma, ako môžem ešte viac relaxovať. Jednoducho nemusím sa starať až tak o to predchádzajúce vozidlo, ako v prípade, že aktívny tempomat nemám. Hlasové ovládanie, to znamená, môžem ovládať jednotlivé povely v tomto automobile bez toho, aby som to rúštil nejak komplikovane, ale samozrejme angličtina. Navigation. Navigation. Destination input. Which part of the address would you like to enter? Place. Please spell the name of the place. Prepojenie mobilného telefónu a tohto vozidla je veľmi dobré. Naozaj na prvý pokus sa nám podarilo spojenie cez Bluetooth. Máme všetky kontakty v našom vozidle a takisto ten hands-free systém funguje tak, že protistrana nám nesignalizovala, že nepočujem ťa, ako to býva pri vlastnejších hands-free súpravách. Čau. No už by to malo byť v poriadku. Dobre, tak ešte pojďte nechytím, dobre. Tak neviem, na kedy by sme sa dohodli potom budúci týždeň? Okrem toho môžem samozrejme prehrávať hudbu z toho mobilného telefónu. Čo sa mi zase nepáči je, že výrobcovia sa viacej sústredili na iPhone alebo iOS zariadenia, pretože ak mám iOS zariadenie, mám aj aplikácie ďalšie špeciálne a môžem si napríklad zobraziť status na Facebooku alebo správy od svojich priateľov na Facebooku a čakal by som, že by sa to stalo aj na Android alebo Windows Phone zariadeniach. Zatiaľ len iPhone. Letisko, Alfred? Nie som Alfred, tam som Tomáš. Poďme na letisko. BMW
BMW 730 LD. Super auto, hlavne v tejto výbave, ktorá obsahuje celý informačný systém v sebe. Internet, prepojenie na navigačný systém, takisto aj prvky rozpoznávania, jednoducho všetko, čo si človek v aktuálnom svete IT výbavy v automobiloch môže predstavovať. Osobne sa mi na tomto automobile páčil hlavne systém rozpoznávania dopravných značiek. Ten funguje nad očakávanie dobre. Osobne som si myslel, že bude vychádzať z informácií z navigačného systému a pokiaľ budú niektoré napríklad dočasné dopravné značky, tak tieto sa mi nebudú zobrazovať. Ale zobrazujú a naozaj veľmi presne. Tie dopravné značky potom vidím v priestore, kde je tachometer, ale takisto na head-up displeji. Funguje to tým spôsobom, že vidím rozdiel medzi rozpoznanou rýchlosťou a tou rýchlosťou, ktorou idem aktuálne. Takže môžem sa naozaj podľa toho orientovať a funguje to na 98% funguje dobre. Ďalej, čo sa mi na systéme BMW v tomto vozidle veľmi páči, je systém nočného videnia. Funguje to tým spôsobom, že ja priamo na informačnom displeji alebo na head-up displeji vidím prítomnosť osôb ešte predtým, ako ju zaregistrujem ja sám. Ak je to napríklad nejaký chodec popri ceste, ja som informovaný o jeho prítomnosti a podobne to funguje aj na zvieratá. Takže nočné videnie, veľká pochvala BMW. Ďalšie plusové body má BMW u mňa za automatické prepínanie tlmené diaľkové svetlá. Nemusím sa vôbec o to starať a funguje to spoľahlivo. Navyše BMW použilo systém adaptívnych svetlometov, to znamená aj v zákrute som neustále informovaný o tom, čo je v mojom okolí. Tie svetlomety sa neustále prispôsobujú spôsobu zatáčania. Veľmi dobrá vec sú hlasové poznámky, to znamená ja si počas cesty môžem zaznamenať nejaké poznámky, ktoré ma napadnú práve vtedy, keď mám čas, to znamená som v aute, môžem premýšľať a možno, že by som zabudol na tú poznámku, potlačím tlačidlo, zaznamenám. Vynikajúci je ten systém cúvacej kamery. Ja vlastne len zapojím spiatočku a mám okamžite prehľad na displeji pred sebou, ale samozrejme aj v spätných zrkadlách, o tom, kam cúvam. Môžem využiť aj stiesnené priestory bratislavských podzemných garáží na to, aby som využil každý centimeter pri parkovaní takéhoto vozidla. A v prípade tohto vozidla a jeho rozmerov je to naozaj aj celkom potrebné. BMW v tejto výbave za nás vidí, počuje, cíti za nás, jednoducho pomáha pri tom šoférovaní maximálne. Vidí za mňa aj za roh. V spätnom zrkadle pomocou trojuholníka sa mi indikuje auto, ktoré sa nachádza v mŕtvom uhle. Mimochodom, je tu aj strešné okno a to dáva taký pocit kabrioletu, keď to potrebujem. BMW 730 LD, naozaj vynikajúce auto, určené predovšetkým pre človeka, ktorý má záujem o informačnú technológiu. Všetko má so sebou. Okamžite si zvykne na komfort, má pocit bezpečia, pretože je obložený prvkami aktívnej a pasívnej bezpečnosti a má všetky informácie pri sebe. Nič mu neunikne. BMW 730 LD v tejto výbave ukazuje presne trend, kam sa IT výbava automobilov aktuálne dostáva.